máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Výskumníci zo Štokholmskej univerzity nedávno zverejnili štúdiu, v ktorej identifikovali 14 evolučných pascí ľudstva. Čo to je, čo to znamená a čo to môže znamenať, o tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar a tým hosťom je Richard Sťahel z Filozofického ústavu Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň. Dobrý deň. Poďme rovno na to, evolučné pasce, čo si vieme pod tým predstaviť? Asi nič dobré, keď sú to pasce. Áno, je to pojem, ktorý sa dlho používal v evolučnej biológii a vlastne vznikol pozorovaním niektorých druhov, väčšinou zvierat, ale aj rastlín, ktoré sa tak špecializovali na nejaké prostredie alebo teda sa prispôsobili takému výnimočnému prostrediu, že keď sa to prostredie zmenilo alebo keď sa dostali do iných podmienok, tak vlastne neboli schopné prežiť, pretože boli príliš úzko specializované napríklad na jeden druh potravy alebo na jeden druh biotopu veľmi úzko vymedzeného, takže neboli vlastne adaptabilné na aj relatívne malé zmeny toho prostredia, v ktorom sa vyvinuli. Tam je, ako príklad, uvádzajú autori tej štúdie trebárs niektoré zvieratá, ktoré sa živia plastmi, ktoré nachádzajú v prírode, alebo niektoré zvieratá žijúce na izolovaných ostrovoch, ktoré sa nevedeli brániť voči invazívnym druhom a tak ďalej. To je ten klasický model, väčšinou teda to vzniklo na ostrovoch. To, čo asi poznáme, je, dajme tomu, vyhnutý vták. Dodo. Dodo, ktorý sa vlastne pomerne dlhú dobu nestretol so žiadnym predátorom, ktorý by ho mohol ohroziť, či už zvieracím alebo ľudským. A teda v podstate nemal vyvinutú nejakú plachosť, nemal vyvinuté obranné mechanizmy. Bol skôr zvedavý, takže tí námorníci, ktorí sa na tom ostrove zastavili, nemali ani veľký problém ho uloviť, pretože on sa na nich prišiel pozrieť a v podstate oni len čakali, kým k ním príde. To bolo tuším na Madagaskare, ak sa nemili tak niekde. No, nie priamo, ale teda bolo to na ostrove v Indickom oceáne. To je ten typický príklad, keď teda nejaký druh dlhodobo sa vyvíja na nejakom relatívne obmedzenom prostredí a nie je vlastne vystavený iným podnetom a má, dajme tomu, ľahký prístup k určitému druhu potravy, alebo teda ako v prípade toho vtáka Doda, v podstate nie je nikým alebo ničím ohrozovaný. A teda on stratí tie prirodzené reflexy, ktoré, dajme tomu, zvieratá v Afrike nikdy nestratili, lebo neustále boli konfrontované jednak s ľuďmi, jednak s inými dravcami. Takže oni neustále sledujú to svoje okolie a neustále vyhodnocujú, že čo je pre nich hrozba. Práve na tých ostrovoch. Ďalšie príklady sme teda vedeli uviesť napríklad z Nového Zélandu, kde sa vyvinulo pomerne veľa druhov nelietajúcich vtákov, lebo nemali tam predátora, ktorý by ich nútil odletieť, čo je teda najbežnejšia uniková stratégia vtákov. A teda strátili tú schopnosť, krídlem ešte zostali zakrpatené. No a keď tam teda prišli ľudia, tak sa to ukázalo presne ako evolučná pasca. Že v prostredí, v ktorom sa nevyskytoval predátor typu človeka a to bolo výhodou, pretože to lietanie vlastne si vyžaduje pomerne veľa energie. Uživiť tie svaly, ktoré umožňujú vtákovi lietať, si vyžaduje aj pomerne teda veľa potravy. A potom po čase, keď sa zrazu to prostredie zmení napríklad tým, že tam príde nový predátor, s človekom väčšinou teda vždy prišli aj ďalší predátori, ktorí tieto vtáky veľmi významne ohrozovali a ohrozujú potkany, mačky, psy,
ktorí teda buď útočia na hniezda tých vtákov, ktoré sú väčšinou na zemi, keďže nelietajú, tak si ich nestávajú na stromoch, alebo teda priamo tých vtákov lovia. No, vo svete teda zvierat je termín evolučná pasca už dlho známy. Toto, čo teraz použili títo švédski výskumníci, je nejaká novinka, že to použili na ľudstvo? Je to vlastne pomerne častý spôsob aplikácie určitého prístupu alebo určitej metodológie, ktorý sa osvedčil v jednej disciplíne na inú vednú disciplínu alebo na inú oblasť výskumu. Má to, dá sa povedať, takých predchodcov v etológii, veda o správaní zvierat, ktorá sa vyvíjala v priebehu 20. storočia. Pomerne rýchlo sa začala aplikovať na správanie ľudí. A dalo sa teda nájsť pomerne veľa mechanizmov, ktoré sa odpozorovali pri určitých druhoch zvierat. A keď sme sa potom pokúšali vysvetľovať niektoré druhy ľudských reakcií, správanie ľudských skupín a tak ďalej, tak sa ukázalo, že je to pomerne účinná metodológia, ako uchopiť niektoré fenomény, ktoré dovtedy neboli inými metódami postihnuté. Vždy ide o to, či tá metóda, keď sa aplikuje v novej oblasti výskumu, prinesie lepší spôsob vysvetlenia nejakého javu. A vlastne ukázalo sa, že tá aplikácia toho konceptu evolučnej pasce aj na človeka, respektíve ľudskú spoločnosť, môže byť v mnohom objavná, môže vysvetliť niektoré fenomény. V tomto prípade napríklad to, o čom sa v poslednom čase často polemizuje, že my na jednej strane máme vedecké poznatky, ktoré nám ukazujú, že určité typy správania, ktoré sú v spoločnosti považované za samozrejmé, vlastne poškodzujú predpoklady existencie spoločnosti z nejakého dlhodobejšieho hľadiska. Napriek tomu, že máme túto vedomosť, dokonca máme ju vedecky erudovane podchytenú alebo vysvetlenú, tak nedokážeme vlastne v tej spoločnosti zmeniť ten typ správania, ktorý je takto popísaný ako škodlivý. A to je vlastne to, o čom hovorí ten koncept evolučnej pasce. Teda identifikovanie určitého fenoménu, ktorý vznikol evolučným spôsobom, to znamená, bol nejaký dôvod v určitom období, bol možno prínosný, ale tým, že vlastne žijeme v dynamickom systéme, planetárny systém je dynamický, on sa vyvíja a človek do veľkej miery v posledných 10 ročiach zasahuje do toho, ako sa vyvíja ten planetárny systém, tak to, čo bolo v minulosti úspešná stratégia, sa v súčasnosti ukazuje ako stratégia, ktorá vlastne ľudstvu škodí. Pretože prostredie sa zmenilo, napríklad sa zmenila početnosť ľudstva, takže určitý typ stratégie, ktorý bol funkčný, pokiaľ bolo na Zemi pár 100 000 alebo pár desiatok miliónov ľudí, sa pri 8 miliardách potom veľmi rýchlo ukáže ako vlastne seba zničujúci. Hovoril som teda, že ich identifikovali 14 týchto evolučných pascí. Dobre to chápem, že to sú vlastne cesty, ktoré môžu viesť k záhube ľudstva alebo spoločnosti alebo in civilizácie? Áno, sú to fenomény, spôsoby správania, ale napríklad aj technologické závislosti, ktoré do určitého obdobia boli benefitné, prinášali ľudstvu nejaký prospech, ale v podstate každý z tých fenoménov má aj nejaké negatívne, má nejaké negatíva. Teraz sa ukazuje, že tie negatíva v podstate prevažujú a hovorí sa o pasci v tom zmysle teda, či už pasca sklapla, to znamená, že je to niečo, z čoho sa nedá vycúvať. Veľmi často sa teda poukazovalo na to, že tá takzvaná neolitická revolúcia, teda prechod od lovu a zberu k poľnohospodárstvu, bola takýmto jednosmerným krokom. A ono to bolo do určitej miery úspešné, pretože to poľnohospodárstvo dokázalo vyprodukovať viac potravy, ale v období sucha
bola tá populácia, ktorá už nemala tie návyky, tie schopnosti loviť, tá bola vystavená o mnoho väčšiemu riziku hladu, než populácia, ktorá neurobila ten evolučný krok, že ktorá ešte neupustila ten spôsob života lovcov a zberačov, ktorá teda v tom klasickom význame sme povedali, že zostala zaostala, ano. Ale zároveň zostala o mnoho flexibilnejšia, nebola priviazaná na jedno miesto, dokázala identifikovať to, že teda prichádza nejaké sucho, treba opustiť tento priestor, lebo tu nebude dostatok potravy, čo už poľnohospodárska komunita nedokáže urobiť. Tá sa usadila, tá obrába konkrétne pole, pri tom pole si postavila nejaké obydlie. A zrazu, keď je neúroda, tak už nevie sa odtiaľ pohnúť. A zrazu je vystavená hladu. No a samozrejme, s tým sú spojené ďalšie veci. Tam, kde sa ľudia usadia, tam sa usadia už aj tie spomínané potkany, myši. Aha. S nimi prichádzajú choroby, ktoré predtým jednoducho sa nemali ako k tým ľuďom dostať, pretože boli tí lovci a zberači sú väčšinou žijú nomádským spôsobom. To znamená, že sú neustále v pohybe, čiže na jednom mieste sa vyskytujú iba nejaký čas. Čiže to je taký ten klasický prípad evolučnej pasce, že teda keď už raz to spoločenstvo zmení ten svoj základný spôsob obživy, tak potom sa vlastne už nedá vrátiť späť. No ale to sa dá potom aj chápať tak, že pokrok nás vedie do slepej uličky. To je presne tá otázka, či ten typ pokroku, ktorý sme v súčasnosti vlastne dosiahli, je tou slepou uličkou, respektíve či sme schopní urobiť ten ďalší krok v evolúcii, pretože tie spoločenstvá, ktoré urobili ten prechod od lovcov a zberačov k poľnohospodárom a pochopili, že nie je každý rok rovnaká úroda a naučili sa, že treba vždy nechať nejakú zásobu, že treba budovať sýpky, že treba sa pripravovať na obdobia sucha, tak tie dokázali preklenúť aj tie obdobia nedostatku. Čiže boli spoločenstva, ktoré sa vyvinuli ďalej a vynašli novú technológiu, alebo dneska by sa použil slovo know-how, treba toho vyprodukovať viac a treba toho vždy odložiť, z toho niečo odložiť na tie časy nedostatku. Uh-huh. No samozrejme, to potom bolo naviazané na ďalšiu sériu, aj potraviny sa kazia, čiže bolo treba vymyslieť, ako potraviny konzervovať, ako ich uchovať na dlhšie obdobie. No boli spoločenstva, ktorí v tom boli úspešnejšie a boli tie, ktoré neboli úspešné. To samozrejme pokračovalo, bolo treba vymyslieť, ako čeliť tým epidémiám, a to znamená v tých uzavretých miestach sa veľmi rýchlo potom začali vyvíjať mechanizmy, ktoré dnes poznáme ako odvoz odpadu, ako systém kanalizácie, zásobovania pitnou vodou. A zasa to vieme dokumentovať na množstve príkladov po celom svete. Spoločenstva, ktoré to zvládli, dokázali prežiť, dokázali z nášho pohľadu s veľmi primitívnymi technológiami vybudovať veľké mesta, a niektoré dokonca väčšie než mnoho súčasných sídel, a zároveň tam udržať hygienické prostredie, v ktorom sa epidémie nešili až tak často. A boli iné spoločenstva, ktoré to nedokázali a tie jednoducho skôr či neskôr podľahli nejakej epidémii, dajme tomu. Čiže my sme v podobnej situácii a teraz je presne tá otázka, či sme schopní identifikovať to, čo sú tie rizika, tie evolučné pasce. A ten druhý krok potom je otázka, nakoľko sme schopní alebo ochotný ďalšej evolúcie. Lebo človek je zase na druhej strane konzervatívny tvor, čiže tak prečo by sme niečo menili, keď to funguje? Tá spoločnosť je neustále v tom napätí medzi potrebou zmeny a potrebou udržania nejakej kontinuity. A naozaj v dejinách vieme dokumentovať množstvo situácií, v ktorých, ak sa našiel ten správny okamih a to správne riešenie, ako sa niekam posunúť, ako aplikovať niečo nové, aby sa zachovalo to dôležité, čo to spoločenstvo potrebovalo, a to najdôležitejšie vždy sú tie predpoklady života, tak to spoločenstvo potom prežilo. Čiže v tomto smere nie sme zase až tak odlišní od tých našich predkov a aj teda naozaj predkov, ktorí žili pred tisícmi rokmi. Každá doba a každá spoločnosť proste čeli iným problémom. A to, nakoľko je tá spoločnosť úspešná, je potom otázka toho, nakoľko dokáže generovať riešenia, nakoľko ich dokáže aplikovať. Lebo veľmi, veľmi často
to riešenie je, ale potom ako v nejakej teoretickej rovine, v nejakom nápade, niekto proste príde s tým, tak poďme vyskúšať toto, poďme urobiť toto. No ale potom ešte je ten problém, ako presvedčiť väčšinu tej komunity, že dobre, tak poďme to robiť. No, a... veď to, to je presne to, tá zotrvačnosť, alebo teda konzervatívnosť. Poďme sa pozrieť teda na tie evolučné pasce súčasnosti, ktoré identifikovali švédski výskumníci. Oni ich rozdelili do takých troch skupín. Tá prvá sú globálne evolučné pasce. Na hneď prvú nazvali, že zjednodušenie. Simplification. Čo pod tým možno chápať? To je proces, na ktorý sa teda poukazuje minimálne od konca 19. storočia, ktorý teda niekedy zvykneme označovať ako špecializácia, pasca špecializácie, ktorá teda niekedy už v tom 19. storočí sa na to začal používať pojem fachidiocia. My máme veľmi efektívny systém vzdelávania, aj veľmi efektívny systém vedy, ale a to je tá pasca. On je efektívny práve kvôli tomu, že sa dokážeme špecializovať na veľmi úzkú oblasť výskumu. A v tej úzkej oblasti výskumu dokážeme ísť veľmi do hĺbky, no ale potom nastáva ten problém, že máme veľa ľudí, ktorí sa vyznajú v jednej oblasti veľmi detailne, ale to slovo fachidiocia znamená, že nerozumie takmer ničomu ostatnému. Uh-huh. A z toho potom vzniká množstvo ďalších problémov. Na jednej strane je tu stále sa opakujúci jav, že sa snažíme poznatok z nejakej úzkej oblasti, ktorý vysvetľuje nejaký úzky fenomén, zo všeobecniť a používať ho na všetko. Hovoríme o psychologizme, o logicizme, o fyzikalizme, o ekonomizme. Máme predstavu, že tak pochopili sme nejaký ekonomický jav, tak teraz poďme cez vysvetlenie toho ekonomického javu vlastne riadiť celú spoločnosť. A to, čo funguje v nejakej oblasti, neznamená automaticky, že to bude fungovať vo všetkých ostatných oblastiach. To bolo v 19. storočí a momentálne sme sa dostali v tej špecializácii ešte hlbšie, ešte ďalej. A dokonca ten princíp špecializácie sa stal takmer niečím, čo by som nazval národno-hospodárskou politikou. Tajvan je krajina, ktorá sa špecializuje na výrobu čipov. A teraz sa zistilo, že keď v tej fabrike na Tajvane sa niečo stane, ja neviem, v dôsledku hurikánu alebo v dôsledku nejakých politických alebo ekonomických ťahaníc, tak zvyšok ostatného sveta bude mať problém, lebo je závislý na tých čipoch, ktoré sa vyrábajú na jednom mieste. Oni ich tam vyrábajú veľmi dobre, vyrábajú ich tam vo veľkom, ale čokoľvek sa stane, tak to znamená, že nebude postihnutý len Tajvan, ale bude postihnutá väčšina sveta. A žiaľ, toto sa aplikovalo v mnohých krajinách sveta. Sú krajiny, ktoré sa špecializujú iba na chov hobedzieho, iba na pestovanie soje, iba na výrobu alebo ťažbu jedného druhu suroviny. A to sa javí ako takzvaná komparatívna výhoda. Tá surovina sa nachádza iba u nás, my ju budeme ťažiť, budeme ju predávať do celého sveta. To sa stane, čo teraz dajme tomu hrozí tým takzvaným ropným emirátom alebo kráľovstvám, ak sa naozaj podarí prechod na elektromobilitu, tak to čo bola ich výhoda, tá špecializácia, ktorá bola daná tým, že sedia na tých obrovských zásobách ropy, ktoré mu umožnila vybudovať vlastne obrovské mesta s obrovskou životnou úrovňou, bude zrazu ich nevýhoda. Keby naozaj došlo k tomu technologickému pokroku, že ropa už nebude vlastne základná súrovina poháňajúca priemyselnú civilizáciu, tak tie krajiny sa okamžite prepadnú do chudoby, pretože nemajú absolútne nič iné. Uh-huh. Čiže o tomto vlastne je tá pasca, že teda takmer každá krajina sa niečo špecializovala, koniec koncov, keď budeme hovoriť o Slovensku. Automobilky, myslíte? Áno. Ešte v 90. rokoch sa to ukázalo ako dobrá stratégia. Poďme sa sústrediť na automobilový priemysel. Ešte pred 10 rokmi sa mnohí ekonomové politici vytešovali, že vyrábame najviac aut na hlavu na svete. No ale nás môže presne postihnúť to, že dajme tomu v Európe môže naozaj nastať buď
obrovský príklad k tej elektromobilite, alebo, a mnohé tomu nasvedčuje a mnohé krajiny na tom veľmi významne pracujú, aby ten koncept individuálneho automobilizmu bol vlastne opustený a aby prevažná väčšina populácie využívala na dopravu vlaky, električky, to znamená verejnú dopravu. Mm-hmm. A krajina ako Slovensko, ktorá dlhodobo investovala do výstavby automobilového priemyslu, naviazala na to veľkú časť vzdelávania a množstvo ďalšej infraštruktúry, sa ocitne v evolučnej pasci. Budeme musieť niečo rýchlo vymyslieť, alebo zasa nastane minimálne teda veľký prepad životnej úrovne. Tak ako v Detroite svojho času, Detroit takto dopadol, to je myslím taký klasický prípad. Áno, to je taký klasický prípad a o tom ako varovnom signále sa o tom hovorí už dlhší čas, ale stále narážame na radosť z toho, že ďalšia automobilka sa tu rozhodla investovať a teda posúva nás ešte hlbšie do tej pasce, z ktorej sa potom bude veľmi ťažko vycovať. Čím viac jednak výrobných kapacít, jednak infraštruktúry, jednak vzdelávacieho systému bude naviazaná na jeden typ priemyslu, tým väčší problém to potom pre tú krajinu bude, ak sa naozaj ukáže, že ten typ automobilizmu, na ktorý je vlastne naviazaný to sústredenie sa na automobilový priemysel z nejakého dôvodu zanikne, alebo stačí, že sa obmedzí a okamžite to bude mať obrovské dôsledky pre celú slovenskú spoločnosť, nie len pre tú časť, ktorá je bezprostredne naviazaná. Samozrejme. Ďalšia tá evolučná pasca z tých globálnych je rast prerast. To je celkom asi pochopiteľné. Rast je taká mantra, ktorá všade vo svete používa. Ono sa priamo hovorí o ideológii rastu. A v podstate je to niečo, čo sa až po druhej svetovej vojne stalo základom hospodárskych politík väčšiny štátov a dokonca teda aj mnohé medzinárodné inštitúcie, vrátane inštitúcie OSN, ale aj Svetovej banky, Medzinárodného menového fondu a tak ďalej, a v podstate implementovali tie princípy hospodárskeho rastu do takmer všetkých krajín sveta a do takmer všetkých oblastí. Čiže o raste sa hovorí ako o definičnom princípe súčasného kapitalizmu a tam je ten problém, že vlastne ten princíp rastu je aplikovaný do úplne všetkých oblastí ľudskej činnosti, do mnohých oblastí, kde to proste nedáva zmysel. Pokiaľ, dajme tomu aj v systéme vzdelávania alebo v systéme zdravotnej starostlivosti, všetko naviažete na výkonové parametre, tak nastane situácia, že vlastne ono to znie ako vtíp, ale žiaľ, ako k tomu vedie tá logika, že teda nie je vlastne v záujme lekára, aby vás vyliečil, pretože tým stratí svojho klienta. Čiže je v záujme toho lekára, aby mal čo najviac tých pacientov, aby teda mal neustály teda nárast výkonov. Čo je teda len taký drobný pripomenutie toho, že keď sa proste absolutizuje jeden princíp a aplikuje sa na všetky oblasti života spoločnosti, tak sa stáva kontraproduktívnym. A ten princíp rastu je problematický aj z iného hľadiska. A to hľadisko, dá sa povedať, že je v tomto prípade ešte závažnejšie. A to je vlastne fakt, že na akýkoľvek rast potrebujete zdroje. A tie zdroje sú konečné. Čiže raz nemôže byť nekonečný, keď zdroje sú konečné. Áno, to je známy bonmot ešte zo 60. rokov. Na konečnej planete nie je možný nekonečný rast. Mm-hmm. A napriek tomu, takmer všetky inštitúty, napríklad dôchodky. Systém dôchodkového zabezpečenia je postavený na tom, že neustále rastie populácia a neustále rastú príjmy tej populácie, ktorá odvádza ešte viac do toho dôchodkového systému. A je jasné, že populácia nemôže rast do nekonečná a ani jej príjmy nemôžu rast do nekonečná. Mm-hmm. Čiže skôr či neskôr to proste narazí na ten základný fakt, že akýkoľvek systém je konečný. A keď sa teda bavíme o
pascách antropocénu alebo antropocénnych pascách, tak tu je to naviazané ešte aj na ten fakt, že každý rast zároveň je spojený s rastom znečistenia. Čiže nielen spotreba zdrojov, ale čokoľvek vyrobíme, potrebujeme na to energiu, väčšina tej energie sa nedá vyrobiť úplne čistým spôsobom, to znamená, každá vyrobená kilowatt hodina znamená aj nejakú formu znečistenia, väčšieho alebo menšieho, ale akýkoľvek produkt, akákoľvek služba tiež produkuje nejaký odpad. A schopnosť planetárneho systému absorbovať znečistenie bez toho, aby sa zásadným spôsobom zmenila alebo aby sa narušila jeho stabilita, je takisto konečná. Klimatické zmeny sú práve dôkazom toho, že tá schopnosť planetárneho systému absorbovať množstvo CO2 vypúšťaného s všetkými technológiami spalovania je prekročená a tá stabilita klimatického systému, ktorý umožnil vznik civilizácie, je natoľko narušená, že tie obavy o budúcnosť civilizácie sú viac ako oprávnené. Mm-hmm. Čiže pokiaľ máme do všetkých inštitúcií, do všetkých politík, do všetkých mechanizmov spoločnosti priamo alebo nepriamo zakomponovanú predstavu, že všetko bude a musí rásť, tak skôr či neskôr to proste bude kolabovať, pretože to narazí na jednoduché fyzikálne zákony. Nemôže niečo proste vznikať z ničoho alebo fungovať do nekonečna z určitého konečného množstva energie, surovín, akýchkoľvek. Mm-hmm. Pokiaľ je proste konečné množstvo a všetkého je konečné množstvo, my už dokonca vieme vypočítať, koľko biomasy dokáže planéta za rok vyprodukovať. A vieme, koľko biomasy spotrebuje ľudstvo a koľko biomasy potrebuje, dajme tomu, biosféra na to, aby sa zachovala nejaká schopnosť reprodukcie. Čiže v podstate sú to konečné čísla. My to vieme niekde možno ešte navýšiť. Dobre, tak vieme za šialených výdavkov zúrodniť čas púšte a tak ďalej. Ale to sú relatívne malé čísla vzhľadom na tie veľké čísla, čo vieme teda povedať o celku planetárneho systému. No a s týmto súvisí aj tá ďalšia evolučná pasca, to oni to nazvali overshoot. A my sme sa zhodli na tom, že to je nadspotreba. A to súvisí aj s tými zdrojmi. Áno, to súvisí s konečnosťou zdrojov a s tým, že teda, dá sa povedať, že sedíme na hrude materiálu vo vesmíre, ktorá je konečná, ale v podstate nič iné ako to, na čom sedíme, k dispozícii nemáme a zároveň sa snažíme budovať spoločnosť, ktorá vlastne predpokladá možnosť nekonečného rastu. To znamená spoločnosť, ktorá ignoruje základné fyzikálne zákony. A tu sa dostávame presne do toho problému, o ktorom som vlastne hovoril už pred chvíľkou. Je množstvo štúdií, ktoré hovoria o tom, že udržateľná spotreba všetkých zdrojov, to znamená obnoviteľných, neobnoviteľných, je okolo 50 biliónov tón ročne. A ľudstvo v súčasnosti spotrebovalo už takmer okolo 80 biliónov tón ročne. A to číslo každý rok rastie. Hovoríme o biliónoch, aby to bolo jasné. To je 50 tisíc miliárd. Tak. Áno, áno. Čiže tam je všetko. To je voda, to sú všetky suroviny, ktoré sa ťažia, tam je drevo. Proste, ale aj to je nejaké konečné číslo a proste planéta dokáže, dajme tomu, pri tom dreve, pri tom obilí, pri potravinách produkovať iba určité množstvo. Ono je veľké, ale vzhľadom na to, aká veľká populácia už na planete žije a vzhľadom na to, že vlastne stále rastie počet ľudí, ktorí na planete žijú. Zatiaľ stále je ľudstvo v tej fáze rastu. To znamená, hovorí sa o 70 až 90 miliónoch ľudí, ktorí ročne na planete pribudnú. Teda to celkové číslo ľudí žijúcich na planete rastie. Čiže ak chceme teda uživiť túto populáciu, tak už len kvôli tomu to musí nevyhnutne rásť príjmanie menšom výroba potravín. Ale čo je horšie, rastie aj to, čo sa nazýva spotrebné očakávania. To znamená, že nás nielen pribúda, ale aj naša predstava toho, čo nevyhnutne potrebujeme k životu, sa neustále rozširuje. No a samozrejme, to nevyhnutne potrebujeme. Pred pár desaťročiami, keď mal človek dvojtrojizbový byt, tak sa považoval za
vyššiu strednú vrstvu. Za pár rokov na to už, pokiaľ k tomu nemal auto, tak už sa prepadal nižšie. Teraz pokiaľ rodina nemá dve alebo tri auta, tak zasa už je niekde nižšie. Dve, tri dovolenky letecké v zahraničí je takisto niečo, čo sa považuje v krajinách globálneho severu za štandard. Doslova, no. Znak príslušnosti k vyššej strednej triede. Mm-hmm. No a samozrejme, tento pocit si osvojuje stredná trieda Indie, stredná trieda Číny. A to sú 100 milióny ľudí. Uh-huh. A to znamená, že to, čo teda kolegovia nazývajú overshoot, tá nadspotreba, sa nezmenšuje, ona rastie. A do veľkej miery rastie práve nie kvôli tomu, že nevyhnutne musíme tak veľa spotrebovať, ale kvôli tomu, že máme vlastne kultúrno-ekonomicko-politické mechanizmy, ktoré nás vlastne nútia do čoraz vyššej spotreby, aby sme si udržali svoje sociálne postavenie. No a poďme na ďalšiu. Ja som si to preložil ako rozdelenie, to je ďalšia evolučná pasca. Tam je to myslené tak, že svet je tak zvláštne rozdelený, z čoho vyplýva riziko medzinárodných konfliktov. Áno, no to základné rozdelenie je vlastne rozdelenie na štáty. Ľudia sú rozdelení podľa náboženských línií, podľa rasových línií. A James Lovelock svojho času hovoril, že ak teda raz prídu nejakí mimozemšťania a budú sa pozerať na tie zvyšky planéty, tak povedia, no škoda, že tí ľudia boli takí múdri, ale žiaľ evolučne sa vyvinuli ako kmeňoví nacionalisti. To znamená, my sa vieme stotožniť s nejakou ideou, etnicitou, náboženstvom, futbalovým klubom. To sú tie najčastejšie kmeňové prejavy, ktoré my tu vidíme v súčasnosti. A tí ľudia sú potom zaslepení a sú ochotní v mene toho celku, s ktorým sa stotožnili. Pokiaľ sa s niektorými ľuďmi bavíte, vyzerajú byť celkom lucidní a zrazu, keď sa rozhodnú, že idú fandiť tomu svojmu futbalovému klubu, tak sú schopní robiť neskutočné veci členom toho druhého futbalového klubu v podstate bez javného dôvodu, ano. Len kvôli tomu, že má vlastne iné farby. Toto je to, čo teda Lovelock nazval tým kmeňovým nacionalizmom, že teda my sa vieme zomknúť, ale vždy sa vieme zomknúť a dá sa povedať voči niekomu inému. Mhm. Ten svet je v súčasnosti rozdelený jednak na veľa štátov, jednak na veľa náboženstiev. Napriek mnohonásobnému odsúdeniu a vyvráteniu rasovej teórie aj teda v hlavách mnohých ľudí toto hrá pomerne významnú úlohu. A samozrejme to súvisí potom aj s tými globálnymi obchodnými reťazcami. To, čo sa v rámci globalizácie vyvinulo, čo sa ukazovalo ako relatívne teda efektívny spôsob výroby, že teda jednu súčiastku vyrábame na jednom konci sveta, ďalšiu na ďalšom. Vyvinuli sa transportné mechanizmy, ktoré vám umožňovali vlastne skladať, dajme tomu, to auto zo súčiastok vyrobených po celom svete. Čo je z určitého hľadiska veľmi efektívne, ale je to veľmi zraniteľné práve kvôli tomuto rozdeleniu. Nejaká krajina sa dostane do konfliktu s inou krajinou a má s tým problém niekto úplne tretí. Koniec koncov, my máme tú skúsenosť ešte pred pár rokmi, keď vlastne začali tie prvé ťahanice medzi Ruskom a Ukrajinou. A my sme boli naviazaní vtedy takmer 100% plynu, ktorý sa spotrebovalo na Slovensku, sa privážalo z Ruska cez Ukrajinu. Ano. Čiže my sme boli presne v tejto situácii, že teda medzi dvoma krajinami vzniklo nejaké napätie. Vtedy ešte sa nehovorilo ani teoreticky o vojne, ale teda v podstate išlo o obchodný spor. A my sme boli jedna z najpostihnutelnejších krajín, pretože sme boli takmer na 100% závislí od tohto jediného zásobovacieho reťazca. No a takýchto vzájomných rozdelení po celom svete je takmer nepreberné množstvo. A ukazuje sa, že napriek tým všetkým očakávaniam, že ľudstvo dospelo, dostalo rozum a tak ďalej. Tých konfliktov vo svete pribúda. A tým pádom sa vlastne narušujú aj dovtedy fungujúce spolupráce. A tie zásobovacie reťazce sú čoraz viac ohrozované.
vyslovene takýmito typmi konfliktov. Oni niekedy samozrejme sú narušované z nich dôvodov, dojde k zemetraseniu, ktorý zničí ropovod alebo podobným veciam, ale ukazuje sa, že o mnoho nebezpečnejšie sú konflikty medzi ľuďmi, respektíve medzi skupinami ľudí, ktoré pokiaľ do konfliktu nie ste priamo zapojení, tak z pohľadu toho nezávislého pozorovateľa vám sa tie konflikty zdajú absurdné. Preboha, o čo sa tu tí ľudia bijú? Ale tí ľudia, ktorí sú priamo v tom konflikte zapojení, sú tak emocionálne do toho vťahnutí, že argument typu, že ale veď prídete o tie peniaze za ten transport, proste už nehrá rolu, pretože ten motív toho konfliktu je o mnoho viac emotívne vnímaný než tá cena, ktorú za ten konflikt musí priamo alebo nepriamo ktorákoľvek strana z toho konfliktu zaplatiť. To je tak meňová mentalita, čo ste spomínali. Ešte jedna globálna evolučná pasca, nákazlivosť, to sme si vyskúšali to nedávno v podobe covidu. Tam to chápem tak, že svet je tak poprepájaný, že dnes sme v podstate takmer bezbranní voči celosvetovým pandémiám. My sme bezbranní kvôli tomu, že teraz naozaj tá pandémia môže vzniknúť v priebehu jedného dňa. V jednom meste sa vyskytne zo pár nakazených ľudí, ktorí sa zhodou okolností mihnú na letisku a z toho letiska odletia lietadlá do celého sveta. Najneskôr za 12 hodín pristanú na letiskách na jednom konci sveta a okamžite sa tá pandémia rozvíja. Toto doteraz nikdy v živote nebolo. Keď vznikla tá známa čierna smrť, morová epidémia v stredoveku, trvalo to v podstate 3 až 4 roky, kým sa to dostalo z Číny do Európy. A doslova teda tak, ako tie karavány postupne postupovali z mesta do mesta a s nimi sa teda rozširovala tá choroba. A čiže bol tam relatívne dlhý čas, bolo čas sa na to pripraviť, bolo čas to zvážiť, keby teda samozrejme tie informácie prúdili rýchlejšie ako samotná tá nákaza. Teraz vlastne ten čas nie je, pretože ten svet je v tomto zmysle naozaj globálny. Naozaj za 12 hodín môžete byť takmer kdekoľvek na svete. Čo znamená, že za 12 hodín môže byť kdekoľvek na svete aj tá infekcia. A to je riziko, ktoré doteraz vlastne ľudstvo nemá zvládnuté. Čiže tu sa vlastne ukazuje presne ten problém. Technológia leteckej dopravy zmenšila svet, ako sa hovorí. Naozaj, kedy si to trvalo v lepšom prípade týždne, kým ste sa dostali z kontinentu na kontinent, teraz to trvá hodiny. Mm-hmm. Z tohto pohľadu je svet o mnoho menší. A môžu o mnoho rýchlejšie cestovať tovary, služby, myšlienky, ale aj infekcie. A zatiaľ teda naozaj, a ono sa to práve počas tej poslednej pandémie ukázalo, príliš veľa nového sme nevymysleli, než vymysleli tí ľudia, ktorí zakladali prvé mesta. Najzákladnejšia metóda, ako sa brániť rozširovaniu epidémie, bola vždy karanténa. Koniec koncov to slovo karanténa pochádza presne z toho, že keď už bolo jasné, že sa svetom šíri mor, tak lode, ktoré pripravovali, myslím, do Janovského prístavu, tak museli a 4 týždne čakať pred prístavom. Tí námorníci a všetko, čo bolo na tej lodi, bolo v karanténe. Neviem presne tú etymológiu toho slova, ale teda v tom karantézie sú tie 4 týždne. A to bola tá inkubačná doba, my sme dneska povedali, bola týždeň až dva. Po tých 4 týždňoch bolo úplne jasné, že či na tej lodi niekto chorý bol, alebo nebol. A toto je mechanizmus, ktorý naozaj vieme dokumentovať zo Sumeru, zo všetkých starých civilizácií. Ak niečo takéto vypuklo, prvá základná vec, ktorá bola karanténa. Ľudia, ktorí sú nakazení, museli zostať v nejakom uzavretom priestore. Mesta sa uzavreli a nedovolili vstúpiť alebo odísť. No a mesta, ktoré to dokázali veľmi efektívne presadzovať, často veľmi brutálnymi spôsobmi, dokázali prežiť. My máme prípady aj z Európy, kedy sa volili iné stratégie, bolo to interpretované ako Boží trest, musíme si teda vymodliť odmenu, takže celé mesto sa stretlo v kostole. Áno.
a to mesto vymrelo. Doslova. Veľmi často doslova. Čiže tie reakcie na ten istý typ ohrozenia sú rôzne, no a niektoré sa ukázali ako efektívne a niektoré sa ukázali ako neefektívne. A tá posledná pandémia ukázala, že nakoniec to najefektívnejšie nakoniec naozaj bolo to, keď tí ľudia zostali doma, prestali sa stretávať a tým pádom sa minimálne spomalilo rozširovanie tej nákazy. Mm-hmm. A letecká doprava je práve to, čo vlastne ide úplne opačným smerom. A práve počas tej karantény sa to ukázalo, ako strašne sa snažili tie letecké spoločnosti zabezpečiť, aby to mohlo ďalej fungovať. Tak sa vymýšľali mechanizmy, ako nejakým spôsobom otestovať ľudí, zistiť, či majú teplotu alebo čokoľvek, len aby ten biznis lietaní mohol ďalej fungovať. No a treba si povedať, že naozaj to prispievalo k predlžovaniu a doslova rozširovaniu tej epidémie po celom svete. Mm-hmm. Poďme na ďalšiu kategóriu, technologické alebo technické evolučné pasce. Tá prvá je, že uzamknutie infraštruktúry, alebo ako sa to dá pochopiť? Dá sa to takýmto spôsobom interpretovať, no a to je, dá sa povedať, najvýraznejšia, najtypickejšia alebo najzjavnejšia technologická pasca, lebo ona je priamo napojená na tie fosílne palivá. Teda najčastejšie v súčasnosti je to ropa, zemný plyn, uhlie. A tu proste vidíme doslova pascu, je veľká otázka, či z nej vieme vycúvať. Takmer celá infraštruktúra spoločnosti je postavená na fosilných palivách. A od pestovania potravín cez ich zber, dovoz, dajme tomu toho pozbieraného obilia do nejakého zariadenia, kde sa spracuje, až po rozvoz do obchodov, ešte do toho obchodujete na aute, ktoré zasa spaluje. Na všetko toto potrebujete ropu. Ešte potrebujete ropu veľmi často na to, aby ste vyrobili tú elektrinu, ktorá zomelie to obilie, ktorá potom sa použije na upečenie toho chleba. Čiže toto je zjavná technologická pasca, pretože koniec koncov aj tá snaha zavádzať vlastne iný typ technológie, to je elektromobilitu, do veľkej miery naráža na to, že už je vybudovaná tá fosilná infraštruktúra. Sú vybudované ropovody, sú vybudované rafinérie, sú vybudované siete zásobovania tých benzínových staníc, čerpacích staníc. No a všetko toto by bolo treba na novo vybudovať kvôli novému typu technológie, ktorým by bola, dajme tomu, tá elektromobilita. Mm. Čiže pokiaľ potom sme v tejto situácii, že teda vidíme, že tak vyrábame elektriku z uhlia, potrebujeme plyn na to, aby sme ohriali domácnosti alebo si uvarili obed, potrebujeme ropné produkty na to, aby sme sa odviezli do práce, aby sme si priviezli čokoľvek domov, aby nás sanitka odviezla do nemocnice, tak je veľmi ťažké zmeniť toto základné technologické nastavenie. Pritom naozaj pred 100 rokmi nebola spoločnosť takto naviazaná na jeden konkrétny typ technológie, jeden konkrétny typ paliva. A ono to totiž sa rozvíja ďalej tým, že sú vlastne všetky krajiny naviazané na tú ropu, tak to dáva obrovskú moc do rúk tým krajín, ktoré tú ropu majú. A zároveň obrovské pokušenie krajinám, ktoré majú, dajme tomu, vojenskú technologickú prevahu. Tak my to územie, kde tá ropa je, dobijeme. Nebudeme sa doprosovať nejakému diktátorovi alebo nejakej krajine na to, aby nám predala tú ropu. My si to dobijeme. Čiže to je ten typický príklad toho, že ak sa rozhodne pre jednu technológiu, tak tá technológia potom vlastne celú spoločnosť vťahuje do typu závislosti, z ktorou sa nedá vyskočiť. K tomu je množstvo štúdií, ktoré ukazujú, ako keď sa koncom 19. storočia Veľká Británia, respektíve admiralita, rozhodla, že teda naďalej nebude preferovať pri pohone flotily britskej uhlie, ale ropu, tak okamžite sa Veľká Británia začala angažovať na Blízkom východe, vytvorila štát Kuwait, viac ako 100 rokov potom to viedlo k invázii Iraku do Kuwaitu a tak ďalej, že neustále sme vlastne v pasci, ktorá vlastne vznikla v dôsledku toho, že sa vtedy dominujúca krajina sveta rozhodla, že ten hlavný typ pohonu, ktorý bude používať pre svoje námorníctvo, potom pozemné vojsko, potom letectvo,
bude ropa a aby tú ropu, hej, Británia nikdy nemala nejaké zásoby ropy na svojom území, až o mnoho neskôr sa zistilo, že v Severnom mori by sa niečo také našlo. No ak teda mala mať prístup k tomu zdroju, ktorý, na ktorý je tá technológia naviazaná, tak tomu vlastne musia podriadiť celú svoju zahraničnú politiku. Mm-hmm. Čiže to je príklad, no a takýchto technológií, ktorým je ľudstvo vlastne zviazané, to, zdá sa to byť dobrý nápad, bo minimálne teda z hľadiska technologického je o mnoho efektívnejšie poháňať loď motorom, ktorý spaluje ropu, a to znamená spalovacím motorom, ako motorom, ktorý spaluje uhlie. To je vlastne párny motor. Mm. Jeho efektivita je o mnoho nižšia, než, než pri motoroch, ktoré majú, ktoré sú poháňané ropnými produktami alebo plynom. Čiže z tohto hľadiska to samozrejme dáva zmysel, ale ako popísal som celý ten mechanizmus, ktorý vlastne celú spoločnosť a napokon celú civilizáciu, pretože v súčasnosti naozaj sme v situácii, kedy sa hovorí, že tá globálna civilizácia je vlastne fosilná civilizácia. Ona stojí a padá na fosilných palivách. Mm-hmm. Že v momente, keby konec koncov zase je tá historická skúsenosť toho tzv. Ropného šoku v 70. rokoch, keď práve tí šejkovia si povedali z nábožensko-politických dôvodov, že prestanú dodávať lacnú ropu do Európy a európska ekonomika si klakla. Veľká väčšina štátov musela vyhlásiť zákaz používania osobných aut a teda obmedziť množstvo ďalších činností. Pretože jednoducho všetko bolo naviazané na tú technológiu, ktorá sa zdala byť efektívna, rozumná, pokiaľ bol lacný prístup k rope. No a to sme ešte v tom čase nevedeli, že ten ďalší dôsledok toho celého vlastne budú klimatické zmeny. Ďalšou technickou pascou je chemické znečistenie, čo je celkom jasné. To si myslím, že uvedomujú asi všetci. To je niečo, čo naozaj sa hovorí, že akýkoľvek pokrok je ambivalentný. On zo sebou prinesie zlepšenie niečoho a zároveň veľmi často vytvorí úplne nové, dovtedy nepoznané problémy. No a chemický priemysel sa veľkom rozvíja vlastne posledných 100 rokov. Umožnil neskutočne zefektívniť poľnohospodárstvo, zefektívniť výrobu mnohých materiálov, zefektívniť liečenie, teda vlastne tá moderná farmácia do veľkej miery je postavená na poznatkoch chemických technológií, ale zároveň vytvoril nové formy znečistenia, nové formy chorôb z povolania, nové formy ďalších poškodení jednak životného prostredia, kvality vody, kvality pôdy, kvality ovzdušia. A my v súčasnosti nevieme produkovať potraviny bez toho, aby sme masívne používali chémiu. Či už na ochranu rastlín, na ochranu zvierat, na hnojenie, aby teda z tej pôdy vyrastol dostatok potravy pre ľudí, pre zvieratá. Mm-hmm. Čiže toto je zjavná evolučná pasca. Napriek veľkým snahám a obrovskému výskumu po celom svete sme vlastne v situácii, kedy sa nedá úplne opustiť veľa oblastí, v ktorých sa vlastne na dennej báze používajú produkty chemického priemyslu, bez toho, aby okamžite prudko klesla jednak životná úroveň, aby dáme tomu vysoko vzrastla úmrtnosť ľudí na dnešnom pohľadu banálne choroby, ale oni sú banálne kvôli tomu, že máme relatívne efektívne chemické lieky, ktoré ale zase spôsobujú ďalšie problémy a myslím, že tam jedna tá pasca hovorí presne o tomto, čo súvisí s liekmi. Dokázali sme veľa chorôb veľmi významne eliminovať masívnym používaním antibiotík, ale zároveň ani tie baktérie, proti ktorými vlastne tými antibiotíkami vytvárajú si odolnosť. A bojujeme, ako nezostali spáť na vavrínoch, poviem to takto. A čoraz častejšie, nie len táto štúdia, ale množstvo iných ďalších štúdií, aj organizácia OSN varuje pred rozširujúcou sa rezistenciou na antibiotika, to znamená, objavujú sa čo častejšie
biologické patogény, na ktoré vlastne žiadne z existujúcich antibiotík nezaberajú. Uh-huh. A to naozaj môže spôsobiť epidémiu, ktorú si nevieme predstaviť. Poďme na ďalšiu tú technickú, existenčné technológie to nazvali autori tej štúdie. Ja som to pochopil, že teda ľudstvo má dostatok zbraní a čo všetko na to, aby sa zničilo samé. Áno, presne toto súvisí. Najčastejšie sa teda v tejto súvislosti spomínajú jadrové zbrania, ale samozrejme tých zbraní hromadného ničenia je viac. Tie jadrové zbrane sú asi takým najväčším strašiakom, lebo to sú zbrane absolútneho ničenia. Teda nezabíjajú len všetko živé a neničia len infraštruktúru, ale oni v konečnom dôsledku vlastne likvidujú predpoklady života. Koniec koncov, to, prečo sa vyvinula moderná klimatológia, začali sme vnímať rizika klimatických zmien, to boli poznatky, ku ktorým sa paradoxne dopracovali rovnako v Moskve, ako v Washingtone, keď teda modelovali tie veci, čo sa stane, teda, keď naozaj spustíme globálny nukleárny konflikt. A veľmi rýchlo došli k fenoménu, ktorý sa nazýva nukleárna zima. A to znamená, že to masívne použitie jadrových zbraní by vlastne vyvolalo také zmeny klimatického systému, že by bol nemožný život, pretože ten model hovoril o tom, že desiatky, stovky jadrových výbuchov, okrem teda radioaktívneho zamorenia, okrem vyvolania obrovských požiarov, dvihnú do atmosféry také obrovské množstvo prachu, že na Zem nebude dopadať slnečný svit možno niekoľko desiatok, možno niekoľko stoviek rokov. Mm-hmm. Čo by vlastne znamenalo zastavenie procesu fotosyntézy a aj ak by sa podarilo nejaké časti ľudskej populácie prežiť v nejakých krytoch, a nezbláznili by sa tam, tak na koľko rokov môžete mať zásoby potravy? Na 10, na 20? Áno. A čo potom, keď z toho krytu vylezie? Čo potom? No, čiže jednoducho tento poznatok viedol v tom období studenej vojny ku konceptu istoty vzájomného zničenia. To znamená, obidve tie veľké veľmoci si vybudovali dostatočne veľké arzenály na to, aby odstrašili tú druhú stranu a počítali s tým, že tá druhá strana jednoducho chápe. A nakoniec to bolo jasné z vyjadrení hlavných predstaviteľov aj Spojených štátov amerických, aj Sovietskeho zväzu, že teda jadrová vojna nemá víťaza. A nemá víťaza práve kvôli tomu, že obidve tie veľmoci chápali v podstate tie environmentálne dôsledky tej nukleárnej vojny. A obidve strany si mohli byť isté, že nech urobia čokoľvek, tá druhá strana bude mať ešte stále dostatočnú kapacitu odpáliť aj tie svoje jadrové zbrane. Preto vlastne nikdy k tomu nedošlo. Oni si to s tým hrozili, ale nikdy k tomu nedošlo. My sme momentálne v inej situácii. Tých krajín, ktoré majú jadrové zbrane, je podstatne viac. A niektoré z tých krajín úplne otvorene hovoria o tom, že si vedia predstaviť použitie jadrových zbraní a že sa im nezdá, že by to bolo až také katastrofálne. Čiže tam došlo k tomuto významnému posunu, kým počas tej studenej vojny, poviem to tak, tých aktérov veľkej hry s jadrovými zbraniami bolo menej a mali podobné mentálne nastavenie, to znamená, že si uvedomovali, že to je ultimátna zbraň. To je zbraň posledného súdu. Keď už ju použijeme, tak už je to vlastne jedno, lebo ten výsledok, nech bude akýkoľvek, tak vlastne nebude mať nikto zrátať tie straty. Ale v súčasnosti sme z tohto hľadiska ešte v rizikovejšej situácii a na to naozaj poukazuje množstvo vedcov. To správanie elít krajín, ktoré disponujú jadrovými zbraniami, je o mnoho menej vypočítateľné, o mnoho menej predvídateľné a z niektorých ich vyjadrení naozaj možno si spomeniete na odkazy, ktoré si prezident Trump posielal s prezidentom Kim Jong-ilom a tam už človek naozaj sa myslel nad tým, že takto, keby chlapci akože na pieskovisku si takto akože sa vyhrážali, tak by to človek bral s humorom, ale naozaj išlo o dve krajiny, ktoré majú jadrové zbrane a bavili sa spôsobom, ale my máme teda väčší gombík, ten červený, ako vy. Tak. Čiže preto je vlastne táto pasca, dá sa povedať, naozaj veľmi nebezpečná. Je výsledkom ľudskej evolúcie, je výsledkom
evolúcie ľudského poznania, že sme dokázali ovládnuť energiu skrytú v hmote a dokázali sme z nej vyrobiť najničivejšie zbranie, aké v dejinách vznikli. A tu nastáva ten problém doteraz vlastne vždy, ak sa nejaká zbraň vynašla, tak sa skôr či neskôr použila a masovo rozšírila. A ešte v 50. rokoch na toto filozoficky reagoval nemecký filozof Karl Jaspers, ktorý veľmi správne identifikoval, že jadrová bomba mení základnej uvažovania o svete. Dovtedy akokoľvek veľké dielo, akokoľvek veľkú loď, akokoľvek veľký bombardér sme vymysleli, on ten konkrétny stroj na ničenie dokázal zničiť iba niečo. Ale jadrová zbraň proste mení tú logiku. To je zbraň, ktorá dokáže zničiť úplne všetko. Uh-huh. A teraz je naozaj tá otázka, na to vlastne reagoval Albert Einstein, keď sa ho pýtali, že ako bude vyzerať tá tretia svetová vojna. A to je ten slávny bonmont, ktorý povedal, to nevie, ale vie, že tá štvrtá bude vyzerať tak, že sa budú používať kamene a palice. Áno. Čiže toto je v našom, alebo teda minimálne časť vedeckej obce si veľmi jasne uvedomuje toto riziko. Otázka je, nakoľko si tí ľudia, ktorí reálne majú v moci rozhodnúť o tom, či sa tej zbrane použijú alebo nie, uvedomujú, čo to vlastne bude znamenať. To je dosť zásadná otázka. Ďalšia evolučná pasca technická je technická alebo technologická autonómia. Tam spadá umelá inteligencia, robotika a tak ďalej, čo môže tiež ohroziť ľudstvo. Dá sa povedať, že v tomto smere máme pomerne veľmi rozvinutú sféru umenia, ktorú nazveme science fiction. Ktorá... Terminátor napríklad. Áno, to je v tomto práve s tým, ako sa v posledných rokoch rozvíja umelá inteligencia a robotika sa veľmi často odkazuje na slávny film, ktorý vlastne sa pohrával presne s touto myšlienkou. Čo sa stane, ak sa vlastne tá umelá inteligencia a robotika rozvinú natoľko, že získajú vlastné vedomie a vlastnú vôľu. V tom čase, kedy ten film vznikal, to bolo čisté science fiction. V súčasnosti sa ukazuje, že to už zďaleka také science fiction nie je. A to, keď sa vrátime k tomu predchádzajúcemu, tej predchádzajúcej pasci, tam sú vlastne o zbrane. A tam, kde sa najrýchlejšie v súčasnosti rozvíja robotika a umelá inteligencia, to je práve oblasť vojenstva. To, čo sledujeme pri tých súčasných konfliktoch, je vlastne masové nasadenie dronov. To je doslova technologická revolúcia vo vojenstve. A pritom všetky krajiny, ktoré majú kapacity vyvíjať a vyrábať drony, úplne otvorene hovoria o tom, že pracujú na autonómnych dronoch. To znamená, tie drony, ktoré v súčasnosti sú používané, sú buď riadené, alebo majú jasne nastavené, odtiaľ to letíš tam a tam musíš do niečoho naraziť. Ale autonómny dron znamená, že vlastne on sa bude sám rozhodovať, na čo zaútočí, kedy zaútočí, kde sa schová, kedy z toho ukrytu vyskočí na okolo letiace lietadlo alebo prechádzajúci nejaký prostriedok. A samozrejme, pokiaľ sa táto technológia rozvinie, tak potom je veľká otázka, čo bude nasledovať. Keď kto vypne ten autonómny robot, ktorý tomu sa hovorí o tom, že takýmto spôsobom námorné veľmoci vyvíjajú vlastne podmorské drony, ktoré môžu niekde čakať možno desiatky rokov, kým sa rozhodnú, že teraz na tento konkrétny objekt zaútočíme. Vidíme, aký je problém s klasickými mínami. Po každom vojnovom konflikte desiatky rokov po ňom sa odstraňujú staré míny, ktoré sú väčšinou len mechanické. Vstúpite na nich, vybuchne magnetické dielko, nejaký kovový stroj, väčšinou teda tie vojenské stroje sú zo železa, čo reaguje na tú prítomnosť, kovu vybuchne. A teraz, čo sa stane, pokiaľ ešte si budem môcť sám zvažovať, že teraz zautočím, nezautočím, takýmto spôsobom. Čiže
toto je veľmi lákavá technológia. Tí vojenskí inžinieri ju obhajujú s tým, že to šetrí ľudské životy. Ľudské životy našej strany, lebo nemusíte poslať priamo ľudí v tom tanku alebo v tom lietadle, aby riskovali svoj život v nejakom konkrétnom strete. Ale samozrejme, že pokiaľ takéto niečo vznikne, tak je vždy veľká otázka, ako zabránite tomu, že to dostane vlastný rozum, tak povediac. A keď sa sám bude rozhodovať, na koho zautočí, že nezautočí aj vlastne na toho, kto to stvoril. Máme tie obrazy tohto dokonca o mnoho staršie, Golem, teda mýtus o Golemovi a podobné. A to pokušenie vytvoriť stroj, ktorý bude natoľko samostatný, že bude zároveň ničivý a zároveň nebude musieť byť nikým riadený, tu je, ale už tej v podstate stredoveké povesti o Golemovi je veľké varovanie, teda že ak raz sa niečo takéto pustí do sveta, tak vlastne to nemáme ako zastaviť. Tak a presne, to je tá ďalšia evolučná pasca ľudstva. Medzi tie technické patrí ešte, oni to označili ako dis a misinformation, teda dezinformácia a zavádzanie, ale tak nejak by sa to dalo do slovenčiny preložiť. To je téma, o ktorej sa vlastne veľmi intenzívne diskutuje a ona súvisí vlastne s tým rozšírením informačných technológií. V podstate každý môže napísať, povedať kdekoľvek, čokoľvek. A vlastne už pred 10 ročiami sa hovorilo o informačnom šume. Aj príliš veľa informácií a vlastne stráca sa schopnosť posúdiť, čo je jednak relevantná informácia a čo je informácia, ktorá naozaj zodpovedá nejaké realite, to znamená vypovedá o niečom, čo sa stalo, alebo je proste vymyslená. A tie súčasné technológie naozaj umožňujú, koniec koncov celý filmový priemysel na tom stojí, a dokážete vyrobiť ilúziu vlastne čohokoľvek. A doteraz sme to tak vždy brali, že je to kina na toho Terminátora, viete, že je to film, že sa to natočené, je to niečo, čo je vlastne vymyslené, ale tie súčasné technológie naozaj umožňujú vyrábať aj tzv. Deepfake, to znamená, to vyzerá ako naozaj to ten človek povedal. Mm-hmm. Naozaj povedal takúto hroznú vec. On už to nikdy nevyvráti. Respektíve to môže vyvolať naozaj nepokoje, dokonca v niektorých krajinách niektoré vyjadrenia politikov vyvolali masové nepokoje, etnické čistky a podobne. No a to bolo v čase, keď existovala len rozhlas a televízia. A teraz vlastne takmer ktokoľvek môže prostredníctvom sociálnych sietí šíriť takéto informácie. A ukazuje sa, že my nemáme zatiaľ mechanizmy, ako sa tomu účinne brániť. Nemáme dokonca často aj vzdelaní ľudia proste jednoducho nemajú nástroje, ako rozlíšiť, čo je v tomto zmysle skutočné a čo je len nejakým spôsobom upravené alebo úplne vymyslené. A do veľkej miery to teda nadväzuje na tú debatu, ktorá, myslím, že to bol rok 2016, keď bolo slovo post-truth, pospravda, označené za slovo roka. Kedy teda sa to tak intenzívne používalo na označenie typu argumentácie, ktorá sa veľmi rozmohla paradoxne u najvyšších predstaviteľov viacerých krajín, kedy naozaj už to ani nie je lož. To sú proste také, niekedy by sme povedali blúdy, ale zároveň to vyzerá tak dôveryhodne, že je veľmi ťažké naozaj rozlíšiť, čo je... No, samotný pojem pravdy je dosť komplikovaná filozofická záležitosť. Ale jednoducho ukazuje sa, že jednoducho spoločnosť potrebuje mať nejakú predstavu toho, čo sú úplne fantasmagorie, poviem to takto. A čo je nejaký popis reality. Možno nie celkom presný, ale predsa len zodpovedajúci niečomu, čo je, dá sa povedať, empiricky overiteľné. A množstvo štúdií ukazuje, že práve ten vynález a masové rozšírenie sociálnych sietí do veľkej miery oslabilo túto rozlišovaciu schopnosť. Rozlišovať, čo je science fiction, čo je vymysel, čo je úplný blúd. Keď sa pozrieme do minulosti, fámy sa šírili vždy.
Len teda šili sa od úst. Mali to ťažšie, bolo to pomalšie. Bolo to mnoho komplikovanejšie. A každá spoločnosť mala určitý typ hierarchie, ktorý zabraňoval tomu, aby jednoducho to, čo povedal niekto, poviem to tak z ulice, čo si vymyslel nejakú vec, aby to bolo brané ako samozrejmosť, ako skutočnosť, ako niečo, čo má bernú mincu. A čomu sa vlastne musia všetci podriadiť. A toto sa teraz zmenilo a ukazuje sa, že tie súčasné spoločnosti nie sú schopné zatiaľ s tým nejakým spôsobom bojovať bez toho, že by ohrozili svoju ďalšiu hodnotu, a to je hodnota slobody slova alebo slobody teda nejakej seba prezentácie. Je táto evolučná pasca, dá sa povedať, že sme sa chytili do siete sociálnych sietí. Áno, veľmi významne. Ono sa to zasa môžeme nájsť paralely z minulosti. Vynález knih tlače, vynález vlastne novín do veľkej miery vždy bol sprevádzený tým, že aj v tom 18. storočí, keď sa pozrie, tak väčšina v tých novín ako sa živila tým, že v podstate publikovala senzácie, ktoré z dnešného pohľadu sú úplne, úplne blúdy. A naozaj trvalo niekoľko desaťročí, než sa začalo rozlišovať, že teda dobre, toto sú poviem to tak, čítanie pre ľudí, ktorí uveria čomukoľvek, a toto je, dajme tomu, nejaká seriózna tlač, ktorá sa snaží o nejaký typ argumentácie a dokonca vedecké evidencie a podobne. Bolo na to naozaj potreba niekoľko desaťročí. A to, ako rýchlo sa rozšírili tie sociálne siete, ako rýchlo vlastne otvorili prístup do globálneho diskurzu takmer komukoľvek, s tým naozaj nemáme skúsenosť a nevieme naozaj teraz, ako na to nejakým spôsobom reagovať. No poďme si ešte prebehnúť tak v rýchlosti poslednú tú kategóriu, možno by sme to mohli dať tak dokopy, štruktúrálne evolučné pasce, tam sú 4, pokiaľ len krátkodobosť, nadmerný konzum, ten sme už spomínali, oddelenie biosféry a strata lokálneho sociálneho kapitálu. Možno by som začal tým posledným, lebo to naozaj súvisí s tými sociálnymi sieťami. A v podstate je to ten jav, o ktorom sa hovorí už dlhšie, tom, že ľudia sa uzatvárajú do bublín na sociálnych sieťach. A to znamená, že ja mám kontakty s ľuďmi z druhej strany sveta, ktorí sa pohybujú v tej profesii, alebo sú dajme tomu veriaci rovnakom náboženstve, ako som ja. Ale so susedom sa nebavím. Áno. Necítim sa byť súčasťou komunity, časti mesta alebo mestečka, v ktorom žijem, pretože ja primárne komunikujem s ľuďmi, ktorí sú, poviem to tak, na rovnakej vlne ako ja. A tí nemusia byť, dokonca v tom mojom mestečku nemusí byť nikto taký, ale to, čo doteraz vždy umožnilo nejaké komunite prežiť, bola tá schopnosť lokálnej spolupráce. A tá schopnosť lokálnej dôvery v tom meste, ktoré bolo obležané, v tom meste, v ktorom zúrila epidémia, vždy bolo dôležité, že si tí ľudia navzájom dôverovali, že sa poznali, že spolu komunikovali. Koniec koncov demokracia vznikla v Aténach a na verejnom priestranstve sa ľudia stretali a diskutovali a hľadali najlepšie možné riešenie nejakej situácie. To znamená, že to, čo sa dneska nazýva tým sociálnym kapitálom, tá schopnosť počúvať ľudí, s ktorými žijem v jednom priestore, zdieľam spoločné hodnoty, zdieľam spoločné rizika a zároveň mať tú dôveru, že teda môžem pre nich predstúpiť a povedať, že teda ja to vidím takto a podľa mňa by sme mali robiť toto. To je niečo, čo práve tento nový fenomén, teda tie sociálne médiá do veľkej miery obmedzilo. A ja poznám aj filozofickú štúdiu, ktorá poukazuje práve na tento jav a ukazuje, že z nášho pohľadu menej rozvinuté spoločnosti krajín globálneho juhu sú odolnejšie, dokážu sa rýchlejšie pozbierať po hurikánoch, veľkých požiaroch, nejakých prírodných katastrofách, pretože tí ľudia sú tam naučení spolu komunikovať, sú naučení si pomáhať, sú naučení nejakým spôsobom kooperovať v rozličných rovinách, kdežto v krajinách globálneho severu, vysoko individualizovaných, vysoko technologicky závislých, niečo takéto vlastne vyvoláva okamžitú paralýzu.
ľudia, ktorí sú neustále naučení hľadať informácie, komunikovať cez elektronické prostriedky v momente, keď vypadne elektrina. Tak sú odpísaní. Sú odpísaní. Nevedia, čiže o tom to vlastne hovorí táto pasca. A naozaj, keď sa na to pozrieme evolučne, tak prežili tie ľudské spoločenstva často veľmi, veľmi teda až kataklizmické udalosti, ktoré dokázali spolupracovať. Tá spolupráca bola kľúčová pre prežitie ľudského druhu a my sme sa natoľko individualizovali, že dokonca teda viem o vyjadrení jedného amerického generála, ktorý hovorí o tom, že najväčší problém s novými brancami v Spojených štátoch amerických je v tom, že oni vyrastli v kultúre individualizmu. Oni každý sú presvedčení, že dokážu čokoľvek ako jednotlivec a nedokážu pochopiť, že armáda akokoľvek moderná je odkázaná na spoluprácu. To je proste kolektívna činnosť. A proste pokiaľ sa nenaučia spolupracovať, tak nebude fungovať nič. A že to je najväčší problém, naučiť ich spolupracovať. Lebo od malička boli vlastne vychovávaní v tom, že ty sám sa rozhoduješ, ty sám si hľadáš svojich kamarátov, ty sám si hľadáš to, čo ťa zaujíma. Bez ohľadu na spoločenstvo, v ktorom vyrastáš. Tá krátkodobosť, teda tá ďalšia evolučná pasca, to som pochopil ako to, čo vidíme vlastne aj na politickej scéne, že politik nevidí ďalej ako 4 roky dopredu a riešenia, ktoré by trvali 50, 10, 20, 30 rokov, neprichádzajú do úvahy. Áno, to presne s týmto súvisí, ono to vlastne súvisí s tou ideológiou rastu, o ktorom sme hovorili. Nie len politici, ale aj vlastne predstavitelia biznisu, korporácií, aj jednoduchí ľudia očakávajú okamžité zisky. Krátkodobé zisky a nikdy, alebo teda málo kedy uvažujú nad tým, že no dobre, tak teraz to 3 roky bude veľmi intenzívne akože prinášať nejaký benefit, ale čo bude potom? A to sa potom prejavuje v rozličných oblastiach. Veľmi často sa uvádza tá situácia, že tak mám pôdu, mám les, tak ja chcem okamžite z tej pôdy čo najviac vyťažiť. Tak proste zasadím plodiny, ktoré rýchlo vyčerpajú pôdu. Prinesú mi rýchlo zisk, ale za pár rokov tá pôda je taká vyčerpaná, že na nej nebude rásť už nič. Čím vlastne sa dlhodobo odpíšem od nejakého, keby sme zostali v ekonomickej rovine, od nejakej formy príjmu. Veľmi často to teda vidíme aj u nás. Niekto zdedí les, tak okamžitý zisk je vyrúbať ho. Vyrúbam, predám. A potom čo? Potom nič, lebo proste ak aj teda som si vedomý toho, že mám povinnosť potom to znova zalesniť, no tak najbližších 100 rokov to nebude prinášať ďalší zisk. A žiaľ, veľa súčasných rozhodnutí je postavených na tomto type myslenia. Na veľmi krátkodobé hľadanie benefitov bez pozerania na tie dlhodobé ciele. Ten príklad, napríklad tá jadrová energetika má veľké benefity aj vo vzťahu ku klimatickým zmenám, ale zároveň produkuje odpad, ktorý môže byť nebezpečný desiatky tisíc, možno až 100 tisíc rokov. Tá elektrárne sa stavia 20 rokov, v lepšom prípade produkuje niečo 40 a teraz si predstavte, že sa máte 100 tisíc rokov starať o odpad, ktorý vznikol za 40 rokov. Mm-hmm. To je v našom vnímaní času až nepredstaviteľné a je to jeden z týchto príkladov, že jednoducho, aj keď uvažujeme v relatívne dlhom časovom období na 40-50 rokov, tak používame technológiu, ktorú vlastne nemáme domyslenú, lebo nevieme, čo potom s tým odpadom. Mm-hmm. Len už vieme, že on bude veľmi dlho toxický, veľmi dlho radioaktívny a musíme zabezpečiť, aby sa k nemu nedostal nikto nepovolaný. A musíme ho zabezpečiť na veľmi dlhú dobu, o mnoho dlhšiu dobu, než vôbec existuje ľudská civilizácia. A ešte je tu jedna, ktorú sme nespomínali, oddelenie biosféry, teda vlastne strata kontaktu medzi oddelenie človeka od prírody, asi tak by som to tak stručne povedal. Veľmi stručne možno povedať, to je výsledkom zase jednej evolučnej stratégie ľudstva. A to je presun z rozšíreného osídlenia, to znamená v podstate vidieckého osídlenia, do miest. Myslím, že okolo roku 2002 nastala prvýkrát v dejinách ľudstva tá situácia, že viac ako 50% ľudstva bývalo v mestách. Čiže od roku 2002 môžeme hovoriť o tom, že máme globálnu civilizáciu, pretože globálne civilizácia je mesto. Mm-hmm. Čiže civilizácia je do veľkej miery spojená so životom v meste. A
život v meste je vždy určitým spôsobom odstrihnutý od prostredia, ktoré ho vôbec umožňuje. Mesto je umelé prostredie, ktoré si človek vytvára sám pre seba, ale aby mohlo mesto fungovať, potrebuje obrovské zázemie. Každé mesto potrebuje o mnoho väčšiu rozlohu na to, aby sa tam vyprodukovala potrava pre ľudí, ktorí v tom meste žijú. Aby sa, kým sa kurilo drevom, aby sa získalo to drevo, ktorým je možné v tom meste variť, v tom meste zohriať obydlia. Každé mesto potrebuje obrovský priestor, kam odkladá svoj odpad. Každé mesto spotrebuje obrovské množstvo kyslíka, ktorý sa vyprodukuje na území mnohonásobne väčšom, než je to mesto. Ale bežný obyvateľ mesta nie je nejako konfrontovaný s týmito existenčnými predpokladmi života v meste. Že je v meste voda, že je v meste energie, že je v meste dostatok potravy. To väčšina obyvateľov miest považuje za samozrejme. Áno, a nerieši, že odkiaľ sa to berie. Väčšina obyvateľov miest jednoducho nemá tú skúsenosť, kde sa tie veci berú, akým spôsobom sa k ním dochádza. To sú štúdie, ktoré vznikali dokonca ešte v 60. rokoch 20. storočia, keď sa v priemyselných krajinách západnej Európy bežných detí žijúcich v mestách pýtali, že teda kde sa berie mlieko. No, sa v obchode. Hej, akože to je miesto, ktoré si oni asociujú s jedným zo základných druhov potravy a mnohí naozaj nikdy neprekročia tento rámec. A je to možno na Slovensku sme stále ešte v situácii, keď takmer polovica populácie býva na vidieku, takže pre nás je to takmer tak ťažko predstaviteľné. Slovensku z hľadiska demografického do veľkej miery vidiecká krajina, ale najväčšie mesto má ani nepol milióna obyvateľov, no ale tie veľké metropoly, ktoré majú 15, 20, 40 miliónov obyvateľov, Tokio je najväčšia zastávaná oblasť, a kde naozaj ťažko povedať, že kde končí Tokio a kde začína nejaká ďalšia oblasť, tam sa hovorí o tých 40 miliónoch ľudí, ktorí teda bývajú vlastne v úplne urbanizovanom prostredí. Prostredí, ktoré je dlhé 10 ročia a z hľadiska teda nejakého prirodzeného vývoja úplne umelo spravované a veľa z tých ľudí vlastne nikdy toto umelé prostredie neopustí a o tom, že teda sú závislí na nejakých atmosférických javoch, na konečnom dôsledku fotosyntéze, ktorá produkuje kyslík, ktorý dýchajú, sa možno niekedy dozvedia v škole, ale je to tak abstraktná informácia pre nich, že nikdy nebudú mať ten pocit spolunáležitosti alebo teda existenčnej závislosti na prírode, ktorý má roľník, ktorý má lovec, zberač, ktorý má rybár. Takže tí ľudia žijú z prírody a vedia, že prichádzajú obdobia neúrody, prichádzajú obdobia, kedy sa nedarí. No a v situácii, ktorá ešte pred pár desaťročami bola úplne bežná, ak sa tomu rybárovi nepodarilo niečo uloviť, tak hladoval. Ak bola neúroda, tak naozaj nastávali obdobia hladu v mnohých krajinách sveta. Ak sa tomu lovcovi nepodarilo dlhšiu dobu niečo uloviť, tak on a jeho rodina hladovali. A toto bežný obyvateľ súčasného mesta, o tom možno číta v románoch, ale nemá tú skúsenosť s tým, nakoľko je človek existenčne závislý na stave životného prostredia. A to sa práve vlastne ukazuje teraz v tom procese klimatických zmien, vymierania rastlinných živočíšnych druhov a mnohých ďalších javov, ktoré popisuje koncept antropocénu. A oni sú pre väčšinu ľudí tak abstraktné, že si ich nielenže nevedia predstaviť, ale tá prirodzená reakcia človeka na to je, že to je nejaký vymysel. To takto. A zaraďujú to do ďalšej kategórie. To je hoax, to si niekto vymyslel, chce na tom niekto zarobiť. To je veľmi častý argument, ktorý počúvame aj na Slovensku. No, to sú tie veci vymyslené na to, aby sme ich naďalej financovali, nejaké klimatické zmeny. A to sa naozaj ukazuje ako evolučná pasca. Život v meste poskytuje nekonečné množstvo výhod. Ukazuje sa, že koncentrácia ľudí na jednom mieste naozaj dokáže veľmi urýchliť aj evolúciu poznania, ale zároveň vlastne vytvára umelé prostredie, aj prostredie teda našej predstavivosti, ktoré vedie k tomu, že náš
evolučne vzniknutý zmysel pre identifikovanie rizík je umrtvený. Ľudia, ktorí žijú v meste, no tak čo je nejaké sucho, nejaká búrka, no tak zatvoríme okná a nejako to prečkáme, ale žiaľ, tie procesy, ktoré sa v súčasnosti už dejú na planetárnej úrovni, sú také rozsiahle, že takýmto spôsobom sa jednoducho nedá na nich reagovať. No, prebehli sme si 14 teda ciest, na ktoré môže ľudstvo doskákať, dostať sa do slepej uličky, dostať sa do pasce, z ktorej nebude úniku. Ešte možno len tak stručne na záver, ja viem, že každá tá pasca je iná. Existuje nejaké riešenie, alebo sme odsúdení na to, aby sme do tých pascí naskákali a potom na to doskákali? Ja by som nepovedal, že sme odsúdení. Už len to, že o nich uvažujeme, znamená, že sme schopní nejaké reflexie. To sa dokonca teda vo viacerých konceptoch označuje ako jedna z hlavných evolučných výhod človeka, teda že je schopný reflexie. To znamená, je schopný spätného uvažovania nad svojim konaním a nad sebou samým. A to, že sme dokázali identifikovať určité rizika, v tomto prípade nazvané ako evolučné pásce, znamená, že môžeme začať uvažovať nad tým, ako sa im vyhnúť, respektíve ako zabrániť tomu, aby sa stali fatálne, aby to boli tie typy pásci, do ktorých, keď už raz ľudstvo spadne, tak nevie z nich vyskočiť ani dopredu, ani dozadu. A ak teda zistíme, že ten vývoj, ktorý vlastne prispel k tomu, že identifikujeme týchto 14 fenoménov, ktoré nás potenciálne ohrozujú. A z nejakého dôvodu pri niektorých možno sa dá cúvnuť, vycúvať z tej pasce, ale pri niektorých, ak má ľudstvo prežiť, tak jednoducho musíme vymyslieť spôsob, ako z tej pasce vlastne postúpiť niekam inám. To znamená nájsť inú technológiu, nájsť iný spôsob organizácie a dajme tomu výroby alebo dopravy. Inú predstavu sveta, to znamená inú predstavu toho, čo je dobrý život. To je to, čo sme o tom horizonte očakávali. Čo očakávame? Viac voľného času alebo viac výrobkov, ktoré budeme môcť používať. A to potom bude do veľkej miery vplývať na to, či tá pasca zaklapne, tak povediac, alebo bude výzvou, na ktorú dokážeme funkčne, konštruktívne odpovedať, a to znamená, tak povediac, tej pasce uniknúť. Tak teda máme nad čím uvažovať. Ďakujem veľmi pekne za veľmi zaujímavý rozhovor a za návštevu v štúdiu. Ďakujem aj ja za pozvanie.